Ako ste si mohli všimnúť, minulý týždeň som robil len YouTube Shortsky. A to bol začiatok môjho experimentu. Chcel som zistiť, či sa cez YouTube Shorts dá reálne vybudovať komunita, alebo či ide len o náhodné čísla. Za prvý týždeň som nazbieral okolo 2000 hliadnutí a získal 7 nových odoberateľov. Na prvý týždeň YouTube toto je vynikajúce, to je tak strašne dobré, no je tu háčik. Títo fanúšikovia mi nebudú pozerať dlhé videá. Prečo? Pretože YouTube Shorts sú len rýchla zábava na zabitie času. Väčšina týchto ľudí mi dala odber len preto, že im ma bolo ľúto. Okrem Turbopikla, to je úplná sigma, ako sa to dneska hovorí, to je podporovateľ od dňa 1. V dlhých videách budujem vzťah s fanúšikmi. Ľudia si ma obľúbia pre moju osobnosť, môj humor, môj štýl. Ale keďže v Shorts nič nehovorím, algoritmus ma hádže aj medzi zahraničných divákov, ktorí si ma už nikdy nepozrú. Neveríte mi? Poďme sa pozrieť na konkrétne prípady. Pozrime sa na kanál Ibot. Jeho najúspešnejšie video je YouTube Shortska. A koľko to má zhliadnúť? 124 000. Ja toto video nevydám. Ja to nevydám. Ja idem robiť YouTube Shortsky. No, je tu jeden problém. Všetci, čo videli toto video, sú deti. Anglické deti. A nič proti nemu, ale keď sa pozrieme na jeho dlhé videá, majú menej zhliadnutí než P. Diddy priestupkov. Druhý prípad je IJTV. Nechcem ho zmieňovať dlho, lenže on tiež mal shortsku, ktorá vybuchla. Ale ako čávo ju jednoducho zmazal. Hádajte čo, teraz sa mu darí oveľa lepšie. Takže mu gratulujem, lebo nechal jednoduchú slavu. A teraz posledná vec predtým, než odkliknete toto video a už sa na mňa nikdy nepozriete. Ľudia, ktorí uspeli cez Shorts, ako Plechovkový muž alebo Notvixios, prišli s niečím originálnym a preto si ich diváci zapamätali. Ale ak chcete mať kanál len na veľké čísla, robte brainrot shortsky. Spamujte clickbaity, reakcie na trendy a algoritmus vás možno vyniesie. No, ak naozaj chcete z YouTube niečo mať, vybudujte si komunitu. Komunitu, ktorá sa vracia, ktorá vás sleduje, nielen pre náhodné odporúčanie YouTube Shorts feed. Takže si môžete vybrať. Chcete veľké čísla alebo skutočných fanúšikov.